Dar radi, mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Duchu Svetý, Božský Utešiteľ, klaniam sa Ti, lebo Ty si pravý Boh spolu s Otcom a Synom. Dobrorečím Ti, zjednotený so slovami blahorečenia, ktorými ťa zahrňajú anjeli a serafíni. Vzdávam Ti vďaky za všetky dobrodenia, ktoré si vylial a naďalej vylievaš na svet. Ty si pôvodca všetkých nadprirodzených darov, ktorý si naplnil dušu preblahoslavenej Matky Božej, Márie, nesmiernymi milosťami a všetkou útechou. Prosím ťa, navštív ma svojou milosťou a láskou a udeľ mi dar rady, aby som bol schopný správne sa rozhodovať a vždy si voliť tie veci, ktoré najväčšmi prospejú môjmu duchovnému napredovaniu a odhaľovať všetky nástrahy a úskoky ducha pokušiteľa. Duchu Svätý, Ty zohľadňuješ všetky naše osobné a aj tie najtajnejšie a najskrytejšie túžby, sny a závislosti a nebrániš nám proti žiadnym našim rozhodnutiam ani dokonca proti najškodlivejším pre naše spasenie a spasenie druhých duší. Ty rešpektuješ našu slobodu od nášho Stvoriteľa a neodstraňuješ naše temné rozhodnutia, ktorými ničíme svoj život a život druhých, naše duše a ich spasenie, no svojim pôsobením nám ponúkaš svoje dary, aj dar rady, aby sme sa zo všetkých následkov našich zničujúcich rozhodnutí sa vyslobodili, ak sa rozhodneme pre prijatie Svätej Božej vôle a pre prijatie darov od Teba, napraviť následky temných rozhodnutí a uzdraviť sa skrze Teba, Duchu Svätý, zmeniť svoje rozhodnutia temné na Božie a podriadiť sa Ti úplne vo všetkom. Amen.